tour is finished. The tour is done. So thank you, everybody. I love you, my parents, my people, my fans who pulled up. Tour number one, volume two. We just getting started, baby. Well. What you think? Teraz ocisną na mnie. Taký smutný byť nemusel. Že vôbec som ten smutok nemusel, že toto už reálne ja som videl jak choice. A mám pocit, že tá melancholia zo strednej školy, keď som keby začal robiť prvé hudby a vieš, ja som tiež akože keď ma sklamala nejak ona, tak ja som hneď z toho spravil pesničku, že keď som bol nejaký sklamaný alebo niečo, tak som z toho spravil, buď to bol beat alebo to bolo niečo, že som proste spravil vec. A ja keby mám trošku strach, že to tak ostalo a teraz sa ma to drží v zmysle, že je tam taká sebadestrukcia, vieš. Dobrý deň, dneska budem váš sprevodca. Nemôže tam byť. Ty si z 994. Ale ešte meno potrebujem. William. Vilko, počúvaj to, kade ty nás vodíš teraz? Tak presne tou istou cestou, čo sme išli do Blavy. No dobre, tá idem 20 space a ja chcem ísť kušičko. Nedali mi dve tú čokoládu do piče. Dali. A nedáš mi lyžičku, čo som mal šim jesť. Jaj, bože. Počuaj, choď mu ukázať, prosím ťa, jak sa otvára ten pojebaný kufor, lebo pol roka som teraz otváral kufor zadu. Bo mi padá činel a bude hrať celú cestu. OK, OK, motherfuckers. I put a swag on, quick thing. We plan, Banska Bystrica today. Yeah!
fungovať najlepšie, lebo toto je presne roztiahnutý, šírkovaný type of delay. Pokračujeme z turné Echinacea spolu s Taomim a tu si práve ideme otvoriť vlastnoručne tento klub, lebo máme kľúče od mesta, takže poďme na to. Čo? Nie, teraz sme tu. Som sám v chude, som sám v chude. Mne stačí sekunda, kým tomu rozumiem, že vyrušuješ. Som bol gej. Všetci si vyplatili ešte za včera. Ale teraz mám... Smutok? Smutok dela šampióny. Už mám to, čo som. Vždy. Neviem. Hua! Palo, moje srdce predi žije, bije, keď tu je na piču zlobu z hlavy, ona mi vybije. Vidím sa v nej, tej našej velkolepej, láska je veľkej, ona je u mňa na prečke perfekt. Nikdy sme sa nehádali, ale vzťahy udržali, spolu ste sa pojebali, veľa deti spolu mali. A to vy, kruče, prosi, hajpí, prejde už prezňa, cena, hajpí. Ľubá duša, srdce moje, prežil som si s ňou svoje, rúdi vo mne ako droga, zabíja sa vo mne zloba, keď som bez nej zlý, som kurva. Jediné, čo mám, je hudba. Jediné, čo mám, je hudba. Jediné, čo mám, je hudba. Right, stava, motherfuckers. We in this bitch. We in this bitch, baby. Čarov, Michalovce, vieš, ak sa hovorí. Stále sme, skáde sme. Nebeska je sme, vinné širava. We still the same. Stávame, vedúci, ale musíme ísť, bo za 10 minút check-out, kamo. Jej, kamo. What is that, bro? To je taká zjavka. Hrozné. Zdravíčko. Natoč mi ruku, som potetovaný. Amerika, bráško. Z Amerika, a Mihaľovce, bráško. Spovedz, kde si prišiel. Z Ameriky. On je jak mal borky, kamo. Privezli sme nejaký equipment. Yeah! Pani, týmto momentom rok a pol. Po tomto nádhernom projekte by som chcel srdce rvúcne a vďačne podarovať tento objekt tomuto človeku, ktorého môžete práve vidieť. Šťastné a veselé, môj bratranec. Môžeš to točiť. Nech sa ti... A jebal som. Samozrejme, samozrejme nepodpísaný, pretože... Čo? Či tam nemám podpis? Nemáš. Alex Achberger, nachádzajúci sa na prvom mieste na tomto CDčku, veľmi by som chcel poďakovať po roku a pol vlastnenia tohto a
albumu, vydania tohto albumu, že mu veľmi ďakujem za nádhernú prácu, ktorú odviedol, a nádhernú kreatívu, ktorú sme mali spolu. Bolo to veľmi bolo to veľmi príjemné. Čo si jeme? Jak si sa preriekal? Bol to príjemný čas, ktorý som strávil s týmto chlapcom. Nie len v štúdiu, ale aj v osobnom živote. Takže nech sa ti páči, bratra. Ďakujem. Stať, že ich niekto medzičasom zavre. Takže aby náhodou, tesne predtým ako pôjdete, tak horí, to pôjde otvoriť. To tracklisty máte všetci položené na podiu, vody máte. A kapela, idete všetci máte. Na rád? Uvidíme, ak bude aká bude atmosféra, tak samozrejme, že na čo vymyslíme. To má... Môžeš si to, ako si to môžeš všimnúť. City sú nádherné. Som nervózny pán, ale tak najlepšom, vieš, že je to príjemné. Teším sa. Toto sme my, no. Sme ready stále, ale sme svojskí, ale sme ready. Praha. Mám tu vyslášť. See you in a bit. Chlapci, najprv kapela. Najprv kapela, potom najprv kapela, potom pôjde ono za to. Idem povedať niekto tiši hudbu? Či nie? Niekto tiši hudbu? Či ja bol sa? Dáš signál. Pánové. Čo? Ja neviem, čo zamykal ty. No, tak keď je dobrý zvuk, aj... Sú tam aj ľudia, sú tam nejakí ľudia. Sú tam nejakí ľudia. Tak je to potom OK, no. Uvidíme, ak tam príjeme. Je pripravená púda a teďko jenom... Keď začne hudba, tak tedy to začne. Teraz som ešte taký, že... Ja keby som si varil parky doma, pil čaj o 5. Úplne stejný pocit. Ej, také, že mám pocit, no. Ale... Do nás to príde. Ne? Poči, nech nám Boh žehná, nech zajebeme túto show jak nejakú inú, nech to je najlepšia show ever, lebo títo ľudia si to zaslúžia. Let's go! One, yeah, yeah, yeah! Okay, but we got one more. Ah, baby, to see my life. Can I come and touch it? Next time he's my entire life. Everybody sing this shit. See it in actor, and then he's waiting for our own. Was little noble, and he went to me. Že si ma podporil, že si vyrobil tento beautiful art piece right here a že sme mohli dať týmto ľuďom to, čo sa zaslúžili. Presne tak. Spoločne podpíšu to pravil. Tak je to hej, Kristýne. Čo ukázať, čo Áno! Prepač. Nie,
hlasnejšie. Spolu sme píšia, už nemusím sa báť. Nemusím sa báť, ja už nemusím sa báť. Ty už nemusíš sa báť. Nič už nie je nado mnou, a čo oni, I don't know. Osladím si ťa, futa nad vodou, ma držíš nad hladinou. So just baby take it slow.